poďme na to. 9. zápas po váhovej kategórii do 61 kg. V červenom rohu reprezentant Gorilla MMA Praha pod trénermi Pepa Král a Patrik Balok. Aktuálna bilancia 7 víťazstiev a len 4 porážky. Vicemajster Českej republiky v K1 roku 2021. Ešte len 16 rokov, 174 cm a 62,2 kg na váhe. Dámy a páni, za Prahu a červený roh, Martin! Reprezentant Chaos Bratislava pod trénermi Kamilom Cibinským, Rolionom Kernantým a Robom Mikešom. Aktuálna bilancia 3 výhry a 1 porážka. Vicemajster Slovenskej republiky v tajskom boxe roku 2021. 18 rokov, 175 cm a 61,7 kg váhe. Priatelia, za Chaos Bratislava v modrých roh, Ante! Ďakujem za pozornosť.
Chaos Fight Night 2 vás poprosím naozaj obrovský potles pre oboch borcov.